Zateplovanie školského internátu vo Zvolene postavilo proti sebe vedenie školy a ochranárov. Hoci ochranári upozorňovali, že počas prác treba urobiť opatrenia pre netopiere a dažďovníky, škola to ignorovala. Robotníci tak zamurovali hniezda chránených vtákov a tým porušili zákon. V tomto stredoškolskom internáte na Zvolenskom sídlisku podporová hniezdilo v lani 80 kusov chráneného dážďovníka tmavého. Išlo o jednu z najväčších populácií. Keďže objekt mali zateplovať, ochranári upozornili školu, aby na to pamätala. Napriek prísľubu sa to ale nestalo a otvory, v ktorých hniezdili, prekryla mriežka. Všetky tie opatrenia, ktoré sa navrhujú, boli opomenuté alebo... Nechcem povedať ignorované, ale určite opomenuté. Škola sa ale bráni, že o ničom nevedeli. Keď bola urobená aj projektová dokumentácia, aj teda povolenie bolo vydané, táto požiadavka tam vôbec nefigurovala. Zo zákona, ktorý platí u nás, ktorý platí v celej Európskej únii, je zakázané poškodzovať alebo ničiť vtáky pri rozmnožovaní, ale aj miesta ich rozmnožovania. A to je toto. Veď my ich nerušíme, na to som povedala, že tam ste ešte letí, nemáme. Uzavreli. Podľa ochranárov tým porušili zákon o ochrane prírody a krajiny. Už preto podali podnet na obvodný úrad životného prostredia. Škola ale tvrdí, že sa to ešte pokúsi napraviť. Ak sa to bude dať, tak urobíme, ale ja si myslím, že tie dve štítové steny určite budú postačujúce. Úprimne, ja nie som presvedčená, že je to postačujúce pre to množstvo vtákov, ktoré tu je. Podľa ochranárov by totiž mali vymeniť všetky mriežky. Dajú sa tam upraviť tie otvory tak, aby tam nedochádzalo k drobeniu polystyrenu, aby tam tie vtáky mohli v poriadku ďalej bez problémov hniezdiť. Tam budú špiniť a tak ďalej a tým deti nie sú chránené proti infekcii, keď tu počujeme vtáčiu chrípku. Bežne si zamestnanci stavebných firiem tie vtáky nevšimnú. Čiže nie je to viditeľné na fasáde, nie je to viditeľné vonku. Ako je nám to ľúto, ale zase... Nie je rozdiel, keď je to prírodná katastrofa, keď je to úmyselné poškodzovanie alebo porušenie zákona. Myslím si, že tu nikto úmyselne nepoškoduje tým vtákom. Hoci ochranári upozorňujú na tento problém s dážďovníkmi a netopiermi už celé roky, majiteľia budov to ignorujú. Zaujímavé preto bude pozorovať, ako dopadne tento prípad a či sa ho podarí vyriešiť k spokojnosti obidvoch strán. Martin Dušička, Teatri.